Nebo utkvie v ľudskej pamäti v mnohých podobách, ale nielen v tom je jeho zmysel a podstata. Poslúži aj za miesto obradov. Na Veľký piatok zavčas ráno si v ňom zvyknú ľudia zmývať viny, prosiť nebo o odpustenie a priaznivý osud, aby dobre rástli vlasy. Aby bol statok zdravý, aby bola dobrá úroda, bohatý rok, aby bolo hojnosť mlieka, aby sa všetky choroby stratili ako nenávratná voda, aby nikomu v rodine neprišlo zle z cudzích očí, aby bol život čistý ako laborec. Je však jedno miesto pri Laborci na sútoku horských potokov. Tu má každé slovo odriekania nadprirodzenú moc. Jordán vodička, omývašte korinočky, kamenočky, omejte z mojho ďatka úročky. Úroky na boky, úroky na boky, úroky na boky. Oče náš, ktorý si na nebesá, pošvesť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako nebi, tak i na zemi. S domnelým zázračným účinkom ducha i telo ľudí, ktorí Ti veria ako životu. A neved nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Keď je voľný čas, príjemná nedeľná pohoda, najlepšia zábava býva obyčajne pri rieke. Možno sa tu do sítosti oddať hrám, zabaviť sa po svojom, aby aj v pondelok ostal príjemný pocit z nedele. Aby si nikto nemyslel, že tu je život nezaujímavý. Aby si starší, ak nechcú nezávidieť, nemali ani právo povedať, že za ich čias bývalo veselšie. Veď radosť z pohybu premáha aj riechu. To nie je iba obyčajná chuť na potravu. Chytiť ju takto do ruky, to je kus zručnosti, ktorú majú tí na brehu obdivovať. S čerpákom i napriek zákazu to ide ľahšie a rýchlejšie. A tak kvôli rybám bude tu dnes na poli slávnosť, na poli hostina.
Dodnes sa znovu ľudia zatúľajú k Laborcu za prácou. Lebo darmo. Rieka patrí im. Je im potrebná. Nažíva s nimi v dobrom susedstve. Poskytuje osvieženie. Prinavracia spomienky. A tak ako rozvodnená bezohľadne berie, práve tak dokáže aj nezištne dávať. V najnutnejšej potrebe. Keď ženy zase raz pôjdu prať, pohrdnú možno práve práčkou. Dohodnú sa. V práčke sa tak čisto nikdy nevyperie ako na Laborci. Možno si ani nikdy nepomyslia, že každý má vlastne takú svoju rieku. A že táto je najmilšia práve im. Lebo príroda je ich kráľovstvom a Laborec riekou, ktorá zmýva všetku špinu. Lebo nech sa menia časy akokoľvek, rieka zostáva.